kto bude prvý tam a späť je víťaz. No ale pohni si, aby som ťa nemusel v cieli dlho čakať. Ó, zlaté, ako si strašne veríš, ale vieš, môj otec je šéf hasičov. Okej. Okay. Tak čo? Pripravený? Poďme. Pripraviť sa. Pozor. Start. Pome, to je len lavička. Áno. Ide. No čo, není to ako presúvať papiere po stole, čo pán? Ja som úplne... Náčelník. Ja som pohodičke, ty si nejaká zadýchaná, Peťka. Čo? Ale nehovor. Áno. Pozor, kameň. Kde? Tam. Prosím, neblafuj. Pozor, ty si dávaj pozor. Pozor, po nohy. Hop, si pohode. Čo, nič sa nestalo? Čo? Prosím ťa, pomôž mi, zasekla sa mi tam noha. Jasné, pomôžem ti, ak povieš, že ja som najlepší. Nikdy. Okej. Počkaj, pomoc, veď sa topím. Prosím? Topím sa. Pomoc. Poď. Prepáč. Asi ti zvoní telefón. Šaňo? Čo? Akože zburcoval celé oddelenie? A kedy odišli? A prečo mi to hlásiš až teraz? Nie, nikoho nevolaj, ja tam skočím. Dobre, no, čau. No ešte kretén. Prepáč, musím utekať. A toto tu si dokončíme, dobre? Čau.